Na svoj akademický týždeň zrejme nezabudne mladík z Trenčína. Na prechádzke v lese v bratislavskom Lamači našiel funkčný delostrelecký granát. Maturant chcel zrejme polícii ušetriť cestu. Hliadku privolal až potom, čo muníciu z lesa priniesol k tamojšiemu nákupnému centru. 19-ročný maturant našiel výbušninu v lesoch za týmito panelákmi asi 2 kilometre odtiaľto. V lesnom poraste to bolo normálne medzi stromami a bolo to vykopané. To znamená, že niekto to musel už vykopať predo mnou. Granát jednoducho vložil do igelitky a odniesol až k tomuto nákupnému centru. Potom privolal políciu. Hliadka neveriaco krútila hlavou, že mladík takto riskoval. Ten naopak hovorí, že sa vôbec nebál. Videl som už takéto raz v televízori, tento istý typ ako granáta. Pyrotechnik varuje, že je to veľmi nebezpečné, aj po toľkých rokoch môže vybuchnúť. V žiadnom prípade s týmto predmetom nemanipulujeme, nedvíhame ho, neprevraciame, označíme si miesto, na ktorom sa nachádza a odídeme to nahlásiť na políciu. Funkčná munícia pochádza zrejme z druhej svetovej vojny. O aký druh presne ide, zistí až policajná expertíza. Podľa historika takýto nález nie je ojedinelý. Tieto lesy si pamätajú jednu z posledných bitiek druhej svetovej vojny v rámci Bratislavy. Mladík na dnešnú prechádzku asi tak skoro nezabudne. Nakoniec priznal, že tento kúsok bol riskantný a na budúce, ak niečo nájde, radšej to nechá na mieste. Andráš Prochová, televízia Markíza.